Reforma známkového práva prebehla v celej Európskej únii s cieľom dosiahnuť jednoduchší zápis a správu ochranných známok vo všetkých jej členských krajinách. Odstránenie zásadných rozdielov právnych úprav členských krajín Európskej únie zvyšuje právnu istotu a predvídateľnosť pre všetkých používateľov ochranných známok. Označenie, ktoré chcete mať chránené ako ochrannú známku, už nemusí byť graficky znázorniteľné. Podstatné je, aby bolo možné vyjadriť označenie v známkovom registri spôsobom, ktorý jasne a presne umožňuje určiť predmet ochrany. Vašu ochrannú známku už nemusia tvoriť len slová alebo obrázky či ich kombinácia. Na výber máte až 11 druhov ochranných známok od tradičných až po tie menej tradičné. Možnosť vyjadriť ochrannú známku aj elektronicky vo formáte JPG, MP3 alebo MP4 otvorila priestor na registráciu nových, netradičných známok, ako sú známky zvukové, multimediálne, pohybové a holografické. Napríklad, ak si chcete prihlásiť zvukovú známku, môžete ju vyjadriť graficky prostredníctvom notového záznamu alebo elektronicky vo formáte MP3. V prípade multimediálnej ochrannej známky doručíte úradu jej vyjadrenie vo formáte MP4. V procese registrácie ochranných známok došlo k miernym zmenám. Medzi prekážky, ktoré bránia registrácii vašej známky, sa výslovne zaradili staršie zemepisné označenia, označenia pôvodu, tradičné výrazy pre víno a zaručené tradičné špeciality. Vaša prihláška bude navyše preskúmaná aj vo vzťahu k starším chráneným názvom odrôd rastlín. To znamená, že vám nezaregistrujeme napríklad známku Toskana pre čerstvé jahody, pretože ide o chránený názov odrody jahôd. Pred podaním prihlášky vám odporúčame urobiť si rešerš v dostupných databázach ochranných známok. Ubezpečíte sa tak, že rovnaké označenie už nie je zaregistrované ako ochranná známka pre niekoho iného. Mali by ste vedieť, že ak úrad v rámci prieskumu vašej prihlášky zistí, že vaše označenie je už chránené pre niekoho iného, a to pre rovnaké tovary a služby, úrad vašu prihlášku nezamietne, ale majiteľa staršej ochrannej známky o nej bude informovať. Majiteľ staršej ochrannej známky sa potom rozhodne, či podá alebo nepodá proti vašej prihláške námietky. Ako majiteľ ochrannej známky nezabúdajte na pravidlo, že práva zo svojej ochrannej známky môžete uplatniť vtedy, ak svoju ochrannú známku používate v obchodnom styku, na tovaroch alebo v súvislosti so službami, pre ktoré ju máte zapísanú. Ak budete práva zo svojej ochrannej známky uplatňovať v konaniach pred súdom alebo úradom, proti niekomu, kto používa alebo si chce prihlásiť označenie podobné vašej ochrannej známke, môže sa vám stať, že táto osoba bude chcieť, aby ste používanie vašej ochrannej známky preukázali. Nezabúdajte preto na dôležitosť dokladov o používaní známky a starostlivo si ich uchovajte. Pretože ak používanie známky nepreukážete, nebudete v takýchto konaniach úspešní. Ako majiteľ ochrannej známky určite viete, že platnosť vašej známky treba obnoviť každých 10 rokov. 6 mesiacov pred uplynutím jej platnosti vás budeme informovať o potrebe podať si žiadosť o obnovu a zaplatiť príslušný poplatok. Či už ste majiteľom ochrannej známky alebo o registrácii ochrannej známky len uvažujete, je dôležité mať k dispozícii vždy tie správne informácie. Preto neváhajte a navštívte webovú stránku nášho úradu.